Už by som zarábal o mnoho viac, keby mi niekto povedal o týchto krokoch na Instagrame. Prvý je pripnutie komentáru. Tu si vieš elegantne zakomponovať predaj tak, aby si nenarušil obsah vo videu. Tým, že sa nepredávaš príspevku, tak získaš lepší dosah. A čo spravia ľudia? Po dopozeraní videa prejdú na komentárovú sekciu, pretože sú zveraví. Tak to zneužij a odkáž ich tam, kde zarobíš. Druhá je nová funkcia. Odkaz na video. Ako toto využiť? Sprav jeden príspevok čisto na dosah, kde na konci odkážeš na svoj produkt alebo službu na ďalšom videu. Ľudia sa tak môžu prekliknúť priamo z virálu na reklamný príspevok a tak krásne nasleduješ predajný lievik, za ktorý by ťa určite pochválil nejeden marketer. Tretí si však nechaj čisto len pre seba na vlastné nebezpečie. Pripnuté príspevky, pretože ich fakt nikto, koho poznám, nevyužíva správne. Jeden príspevok daj o sebe ako povedomie, druhý ukáž výsledky alebo recenzie ako dôveru, tretí pripni predaj. Vďaka tomu ti budú pasívne chodiť záujemcovia o tvoje služby, bez toho, aby si musel niečo robiť. Pozri na tento príspevok. Každý týždeň získavam nových záujemcov do komunity, samých od seba, iba kvôli tomuto špendlíčku.